Predstavujeme vám trénera z Mládežníckej akadémie AS Trenčín, This is my Sen Academy, Martina Fabuša, ktorý priviedol tým do 19 rokov k majstrovskému titulu. Martin, začneme od konca, pár dní dozadu. Sme mali taký slávnostný večer, kde sme na jednom mieste mali všetkých našich majstrov do 16, do 17 a do 19 rokov. Bol to naozaj zaujímavý pohľad na toľko mladých, talentovaných futbalistov z jedného klubu. Ty osobne, ako to všeobecne si vnímal, že takto sme dostali na jedno miesto chalanov, ktorí aj úspešne reprezentovali náš klub? Tak samozrejme je to také pekné gesto, že v podstate aj s primátorom, aj v podstate klub si takto uctil tých hráčov, ktorí mali veľmi dobrú sezónu a to, čo vlastne dosiahli tento rok, je nevydané a odzrkadľuje to nejakú prácu aj ľudí, ktorí tu robia v klube. Dá sa povedať aj niečo o tých pocitoch, keď si tam bol, že či to bola nejaká zvláštna emócia, lebo predsa bol to len úspech, ktorý tomu do klubu už nikto nezobere a už nikto iný nebude ten prvý, ktorý to dosiahol. Tak samozrejme, že je to zvláštne, lebo toto dosiahnuť je, keď to zoberieme, naozaj mega ťažké v konkurencii Žiliny a v konkurencii ďalších akadémií. A ako som povedal, je to práca ľudí, práca trénerov a ľudí vlastne, ktorí tu robia okolo klubu. A samozrejme aj práca hráčov, lebo bez prístupu hráčov alebo bez talentovaných hráčov by takéto niečo sa nemohlo dosiahnuť. Takže, jak sa hovorí, všetky tie malé kúsky do seba zapadli. Poďme teraz k tomu tvojmu týmu do 19 rokov. Aká tá sezóna bola? Ako ju môžeš ty zhodnotiť? Tak sezóna, samozrejme je to kategória 19, takže ťažká sezóna. Ako každý rok krásna sezóna a úspešný koniec pre nás, takže o toto bolo krajšie. Samozrejme máme tam už hráčov, ktorí sú v prvom týme, takže je to trošku také ako aj také zadozučinenie tej práce, že veľa mladých hráčov je v prvom týme, dokonca Dominik Holý celú jaro dohral v základnej zostave, takže to sú krásne pocity a do toho ešte aj ten úspech tej 19-ky v súťaži, takže veľmi sme spokojní, aj čo sa týka práce chalanov, aj jak napredovali, ako sa posúvali a aj to zabudovanie do Ačka. Spomínal si, že viacerí chalani sú v Ačku, čiže niektorými si nemohol počítať, napriek tomu ten úspech prišiel. Hovorí to o tej šírke toho kádra alebo o tej tímovosti toho mužstva? Tak hovorí to o všetkom, to čo som povedal, tie maličkosti, hej. O trénovaní, o tréneroch, samozrejme prvorade o hráčoch, lebo každý zápas v podstate sme skladali nie že inú zostavu, ale nie vždy sme mali k dispozícii tých najlepších hráčov a proste toto sú veľmi talentované ročníky, trojky, štvorky. A dokázali to týmto úspechom, že dokázali nahradiť tých rozdielových hráčov, lebo to nebolo len o tom, že hráči váčku, ale aj veľa dobrých hráčov počas sezóny odišlo, aj pred sezónou, aj počas sezóny, hovorím o 2003. A proste tí ostatní hráči dokázali urobiť, hlavne je to výborná partia, vždy je to o tímovosti, nejaký ten úspech bez tímovosti sa nedá dosiahnuť. A samozrejme, tréningový prístup a všetky tieto veci, ktoré do toho... A určite tá chémia medzi trénermi a hráčmi, lebo bez toho to určite nejde dosiahnuť nejaký úspech a to sa jedná všetky kategórie, 16, 17, 19. Takže toto všetko do seba tak dobre zapadlo a proste chalani, poviem to tak, že išli za tým, hej, išli za tým úspechom, lebo my sme si povedali po nejakom, neviem, myslím, že po prehre v Trnave, kde sme strácali zase nejaký 6-7 bodov na Žilinu, že keď chceme ich predbehnúť, musíme vyhrať všetky zápasy a oni za tým išli a podarilo sa to. Teraz si to práve spomenul, rozhodla jar, rozhodla tá séria, ktorú chalani potiahli. Čo bolo dôležité po tej športovej stránke, to vieme, ako to bolo, ale po tej mentálnej to tak nastaviť, lebo v žiadnej súťaži a žiadny favorit nemá jednoduché potiahnuť 8-9 zápasov za sebou a vyhrávať a musieť vyhrávať. Áno, tak v tomto to bolo veľmi ťažké aj pre... Samozrejme, hlavne pre hráčov, že vyhrať každý jeden zápas. Dokonca potom sme preskočili Žilinu a boli sme, myslím, že 6-7 kôl sme boli prví a každý jeden ten zápas si proste museli sme vyhrať, nesmeli sme ani raz zaváhať. A z tohto pohľadu bolo veľmi ťažké nastaviť, ale toto svedčí o charaktere hráčov, hej, o ich mentálnom nastavení, lebo pokiaľ by to oni nemali správne nastavené v hlavách, tak by to v živote nedosiahli a my tréneri by sme mohli robiť čokoľvek. Ale to, čo som povedal, tá chémia medzi trénermi a hráčmi proste fungovala a tí hráči sú za svojím cieľom.
V čom bola tá sila toho tímu? Čo bola najsilnejšia stránka, ktorá lámala tú sezónu? Tak samozrejme tímovosť a talentovanosť, lebo bez talentovaných hráčov nemôžete vyhrať ani 3 zápasy za sebou, nie 9 zápasov. V podstate tam na jar sme z tých 12 zápasov 11 vyhrali a 19 bude mužský futbal, takže to je veľké číslo. A v podstate preto sme tu aj Žilinu predbehli, lebo počas tej jesene sme sa tak motali 3. 4. Nezačali sme dobre, prvé dve kola sme hneď prehrali a potom sme sa postupne prepracovali tou tabuľkou. Ale nakoniec tá kvalita sa ukázala, aj tá robota, ktorú sme v podstate robili s tými hráčmi, sa ukázalo ako správna a nakoniec nebolo to len o tom, že sme vyhrali súťaž, ale aj v podstate, čo sa týka štatistických parametre nejakého dominantného futbalu, ktorý sme chceli hrať, sa ukázali, že v tých parametroch sme boli najlepšie mužstvo, čo sa týka držby lopty, zakončení, počtu útokov, takže z tohto pohľadu sa teším možno ja viac, aj keď samozrejme byť prvý je niečo iné ako byť druhý. No. Zápasila mu tímovosť, ochota, hlavne aj individuality. Čo povedať k ním? Všetkých to zaujíma, aká tam je perspektíva podľa teba. Možno aj pár mien, ktoré naozaj môžu byť zaujímavé. Samozrejme, vieme, ktorí hráči sú váčku, hej, spolu 2003-2004. Je to už v podstate 7 hráčov trénuje s prvým tímom, hej, takže to znamená, to niečo svedčí o ich kvalite a o ich nastavení. Nechcel by som sa vyjadrovať, že ten, lebo v podstate každý jeden hráč veľmi prispel k tomu, čo sa dosiahlo. Či už hral 20 minút, alebo hral všetky zápasy, či to bol hráč v základnej zostavy, alebo to bol náhradník. Lebo ako som už povedal, nie vždy sme mali všetky dispozície tých najlepších hráčov a proste vždy to bolo také, prišli záčka, neprišli, potom nikto neprišiel, potom išiel hrať jeden hráč. Takže toto berem ako rozhodujúce smerom, teda aj do budúcna, že ako sú tí chalani dobre mentálne nastavení. Si v pozícii úspešného trénera dnes mládeži, si v pozícii úspešného hráča, si Trenčan, čiže je to niečo špeciálne pre teba, že ako bývalý hráč Trenčína si dosiahol toto ako tréner? Tak samozrejme, toto špeciálne pre mňa je, pretože vieš, aké som tu prežil časy ako hráč a ja čo vlastne cítim k tomuto klubu, hej, takže z tohto pohľadu určite áno a teším sa z tohto úspechu, pretože akože vyhrať tú 19. súťaž vôbec nie je jednoduché a vyhrať akúkoľvek súťaž vôbec nie je jednoduché. Takže z tohto pohľadu sa ako teším sa za hráčov, že to dosiahli, pretože to veľmi chceli. Ono tak zo začiatku to tak ani nevyzeralo, ale my sme ten cieľ mali, hej, predsezónny a postupne sme sa k nemu dopracovali a o to je to možno krajšie, že v podstate, že to bolo takéto ťažké. A že možno aj toto veľmi posunie tých hráčov do budúcna, že museli doťahovať a že museli, keď už sa tam dostali, že museli to udržať, hej, že v tomto to bolo ťažké a o to som rád aj za hráčov. Na záver ešte otázka k všetkým trom tímom, respektíve k akadémii. Je to zhoda náhoda, alebo prečo 3 tituly, čo si myslíš, čo všetko je za tým? Možno si to už hovoril, ale tak to zhrnúť, lebo získať 3 tituly nie je náhoda. Poviem to tak, že je to taká zhoda talentu, dobrej práce a samozrejme ľudí okolo, ktorí sa starajú o tých hráčov, samozrejme tréneri prvorade, ale aj celkovo ľudí, ktorí sa starajú celkovo ten realizačný tím, hej, kondičný tréner, fyzioterapeuta, všetci títo ľudia, ktorí sa starajú, samozrejme tréneri, brankárov, to všetko k tomu patrí. Vyzerá to tak, že Marek Dobia zložil dobre tie týmy trenerské, lebo pokiaľ sa takéto niečo podarilo, tak asi to bolo správne rozhodnutie a tešíme sa z toho všetci. A je to trošku také prekvapenie. Musíme si to povedať, že toto, ja neviem, či to niekto čakal pred sezónou, ale o to je to krajšie. Že... Čiže keď to mám ešte doplniť, netreba to brať ako samozrejmosť, lebo udržať sa na vrchole nie je jednoduché. Si práve ty ten terč, ale treba asi pokračovať v tej práci. Určite jednoznačne tvrdá robota. Nastavenie tohto všetkého je dobré. Myslím si tej práce, že stále, ako to už niekoľko rokov, to tu posúvame a samozrejme musíme sa zlepšovať, nemôžeme zaspať, že teraz sme vyhrali súťaže 16, 17, 19, prestaneme trénovať. Práve naopak, je to taká výzva pre nás, hej, aby sme sa v tomto ešte, čo robíme, dokázali zlepšiť, lebo jedine to nás posunie niekde.